Pán Fico, aká je vaša stratégia? Moja stratégia je veľmi jednoduchá a istá. Chystám sa vyfajčiť celý parlament. Aké máte plány po voľbách? To je dosť istá a jednoduchá otázka, na ktorú vám odpoviem asi takto. Chystám sa okradnúť celé Slovensko a nehambím sa za to. Som na to patrične hrdý. Čo vás k tomu vedie? Vedie ma k tomu moja milovaná manželka, ktorej som v 17 rokov svojho života sľúbil zväčšenie intimného miesta, ktoré sa nazýva penis. Ako si predstavujete Slovensko? Slovensko si predstavujem ako demokratický štát, v ktorom máme obchody, nakupné centra a divadlá. Aký máte názor na Kotlebu? To vám poviem veľmi jednoducho a isto. Pán Kotleba nemôže patriť do EÚ ani do našej vlády, pretože to, čo si chcem vziať ja, to mi on vziať nemôže. Tomu ja osobne nedovolím. Ako je na tom Slovenská republika vo súčasnej dobe? V súčasnej dobe je to asi takto. Chcel som to oznámiť až po voľbách, ale keďže je isté, že už som nový premiér, poviem vám to rovno hneď. Slovensko je na tým veľmi zlé, sme v kritickej kríze, čiže budeme musieť znížiť sociálne dávky, príspevky na bývanie, zvýšiť dane na potraviny a tak ďalej. Čo z toho máte vy? Ja mám z toho veľmi dobrý pocit a veľmi dobrý zisk a províziu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Dovidenia.